Nazdar, dneska Dagger a jeho vypimpený štýl daggerotypie. A zároveň aj prvá fotka človeka. Dobre? To by sa mali. Intro asi nebude, ale mohol by tam Erik dať ale nie toto, čo spievam, ale toto by bolo celkom fasa. Celým menom sa volá Louis Jacques Mandé Dagger. Budeme hovoriť iba Dagger. Je dosť divné, že som to vôbec vyslovil naraz. Dagger mal určite celkom zaujímavý život. V 16 rokoch sa odsťahoval do Paríža, kde sa potom zamestnal v parížskej opere, kde maloval kulisy. To je dosť dobré, ne? Neviem, čo si ty robil, keď si mal 16 rokov? No, ale Daguerre nebol len vynikajúci maliar, ale bol zároveň aj vynikajúci tanečník a tak v parížskej opere im pomáhal ako figurant. Ale ako maliar kulís naozaj vynikal a tak na jar v roku 1821 spoločne s kamošom Batnom sa spojil a vymysleli diorámové divadlo. Čo je diorámové divadlo? No, tu máme taká super pecka. Vlastne to bolo niečo ako 3Dčko, ale 200 rokov predtým. Funguje na nejakom takom princípe, že ak máte také kružko otočné, kde sedia diváci a sú dve. Takže máte otočné hľadisko s dvoma javiskami. Každé javisko má inú tú kulisu. Tie predstavenia neboli nejaké, že hodinu a pol tam sedíte a pozeráte super príbehy. Skôr to boli také tie zážitkové, že fakt na 15 minút, pol hodinku. No a každá z tých scén bola zložená z viacerých priesvitných malieb. Hej, že tu bolo trošku, tu bolo trošku, tu bolo trošku. A tak to bolo rôzne vyskladané, aby práve to získalo tú hĺbku, tú perspektívu. A Daguerre bol ešte taký šikovný, že to vedel perfektne nasvietiť a tým vtiahnuť človeka úplne do toho tam. Verím, že si to viete predstaviť, však zase nie je to až také zložitá jedna predstavivosť. Ale hej, jednomu zhorelo. Ale to poviem asi až potom. Vlastne nie. V Paríži to malo obrovský boom a otvoril potom tuším ešte v Londýne ďalšie, ale to v Paríži mu zhorelo a potom nemal peniažky. Ale nevadí. Život išiel ďalej. A tiež používal... No to je jedno. A ako maľoval tie obrovské plátna, tie kulisy, hej, kde boli akože budovy, tuším, že sa zachovalo v jednom kostole, to je jedna z jeho kulis. Lebo je tam taký chrám. Dá sa to nájsť. Možno to Erik nájde a hodí to niekde tu. No a pri tom maľovaní tiež používal, aby to urýchlil, práve kameru obskuru. Išiel na dračku Daguerre. Bol to šikovný chlapec. Maník, typek, borec. Proste Daguerre. V každom prípade mal Daguerre to šťastie, že mal veľmi dobrého kamaráta parížskeho optika Chavaliera. Musela to byť očividne nejaká fakt veľmi výnimočná optika, nejaký super obchod, niečo ako šut. Lebo aj tam sa stretávali sami zámožní ľudia a badatelia a tam asi sedeli iba a dumali. Niečo jak tu. No a tak mu kamoš Chavalier raz povedal o Nipsovi, že počuj Daguerre, že existuje borec, ktorý sa snaží urobiť fotku. Aj keď vtedy to asi nenazvali, že fotka, lebo podľa mňa to asi ešte nie. Asi skôr ja povedal, že počuj Daguerre, nejaký Nips sa snaží zachytiť realitu na plech. Neviem, ako mu to povedal, ale určite to musel byť zaujímavý rozhovor. No a Daguerre samozrejme, už ako vieme, bol z toho veľmi nadšený, chcel sa s Nipsom stretnúť a skamošiť a chceli, aby pracovali práve na tomto veľkolepom objave spolu. No ale ako už vieme, všetko bolo bez odozvy až do momentu, kedy vlastne Nipsovi došlo, že aha, tak asi bez Daguerra to nezvládnem. Ono tam bolo viacej tých udalostí, ktoré za to mohli, že Nips nakoniec takto poľavil, dostal rozum. No a keď sa skamošili konečne, tak vynašli fauziotypiu. To bol taký blud, že vlastne o tom skoro nikde nie je nič napísané, iba to, že to spravili, ale bol to obrovský trapas. Takže preto ti o tom nebudem rozprávať ani viacej.
No a rok po vynajdení tej skvelej fyzautotypie zomiera v roku 1833, takže nedožil sa, žiaľ, toho najväčšieho úspechu a o dva roky na to Daguerre konečne na to prišiel. Vysral sa konečne na asfalt a levandulové oleje a všetky tieto divné veci a začal používať normálnu chemiu, ktorá je nebezpečná, jedovatá a horľavá. Ale obrovský úspech, alebo skôr prelom, bol aj v tom, že sa konečne podarilo Daguerreovi priznať to, ako fixovať alebo ustaliť už nafotený obraz. Že keď, no už nestmavoval, keď potom bol ďalej vystavovaný slnku a použil na to kuchynskú soľ. Ale niekde je napísané, že kuchynskú soľ. Možno, že to vtedy urobil kuchynskou soľou, ale neskôr sa tam asi používalo tisoinan colný. Tisoinan? A teraz vám skúsim nejak v skratke a možno aj v rýchlosti povedať, ako prebieha taký daguerrotypický proces. Čo? Dúfam, že Erik tu napustí niekde vedľa mňa nejaké zabavné video, aby si úplne neumrel nudou. Takže poďme na to. Máš medený plát, ten potrieš tenkou vrstvou striebra. A to potom leštíš, až kým to není úplne ako zrkadlo. Keď už to máš ako zrkadlo, potom si to dával na výpary, to vyzeralo asi nejak tak, že si mal také drevené krabičky, a kde si to z vrchu dal, aj na spodku bola chémia, a to sa vyparovalo všetko potom na tú medenú postriebrenú, nie je to placka, plech. Ono to fungovalo nejakým, takže už keď máš medenú, postriebrenú, vyleštenú, či fú, mi chodí na mozog, to tá placka, to nie je placka, to je plát, je to plát, no dobre, tak to bude plát. No a keď už máš medený, postriebrený, vyleštený plát, potom ho začneš postupne dávať do rôznych výparov. To boli také špeciálne drevené krabičky, kde na spodku krabičky bola chémia, to sa tak priložilo vlastne na vrch, aby tie výpary na to fungovali. A zázrak sa stal. Takže najprv ten medeno-postriebrený vyleštený plát išiel do jodu, potom do bromidu a tedy sa stalo to kuzlo a strieborná vrstva začala byť svetlocitlivá. Keď už sa začalo byť svetlocitlivé, prišlo na rad fotenie. To prebiehalo asi takýmto štýlom, že sú takéto kazety, áno, toto je vekoformátová kazetka na asi 9x13 alebo 9x12 alebo 4x5. Keď sa nám špináva, áno, robíme v tom kolódium. A hej, nečistíme to. Zase má to ten svoj punc. Viete, to také, keď si neumývate svoju obľúbenú panvicu z praženice, tak ako to robil kuchár v Emily v Paríži. A na dosť humus, ale zbalili na to. Ale dvojku som... Nič, dobre. Potom si zoberieš takúto kazetku. Samozrejme, to bolo všetko drevené a obrovské a nemotorné. Toto nie je akože tiež nejaké atletické zrovna, ale áno. Tu navložíš potom ten plát. A keď už prídeš ku foťaku aj s nabitou kazetkou, tak potom ide... Máš tam veľkú matnicu, zaostriš si, čo chceš odfotiť, prikrieš sa samozrejme veľkou plachtou, aby si to mal jasnejšie a zreteľnejšie. Potom prichádza to krutejšie a horšie, hlavne pre začínajúcich ľudí. Vlastne ty už potom si tú matnicu dáš bokom, matnicu nahradíš kazetkou, takže ty už absolútne nevidíš, čo ideš fotiť, takže sa ti trošku pohne foťák a máš ho rozmazaný, alebo trošku sa pohne model a máš ho rozmazaný a celé to trvá fakt ani nie tak veľmi dlho, ale dosť dlho na to, aby sa mohlo veľa vecí pokašľať. No a potom to teda už otvoríš. Nebola uzavierka ani nič také špeciálne, takže bola krytka na objektíve. Krytku dáš dole, prebieha kuzlo, exponuje sa plát, zavrieš a máš. Není to ešte fotka, vznikne ti tzv. Latentný obraz. Čo je latentný obraz, ak si veľmi pozorný a sleduješ naše videá, už ti to Erik vysvetlil,
Ak si nespomínaš, tak buď Erik zase to niekde okolo mňa hodí ten link, alebo to dá do prestrihu na seba, ako to vysvetlí znova. Takže keď už vieš, čo je latentný obraz, zobereš tu ten plát, ktorý je nasvietený, nafotený a ten dáš zase do výparov, teraz do výparov ortuti, kedy ti už vznikne fotka. Ale tu ešte musíš ustálniť, takže ju potom ustálíš a potom príde na rad iba nahrievanie a oplachovanie. Takže potom oplachuješ, nahrievaš. Oplachuješ, nahrievaš. Nahrieva sa to fakt ohňom, čo bolo veľmi epické v tej dobe. Naozaj robiť s tými chemiami a s otvoreným ohňom. Tiež veľmi dobrý nápad. A robí sa to aj dodnes. No a jak to tak oplachuješ a nahrievaš, poleješ to na záver ešte chloridom železitým, aby to bolo také sitejšie, jasnejšie, krajšie a všetky tie kúzla okolo. A potom samozrejme zase oplachuješ, nahrievaš, oplachuješ, nahrievaš. Ono sa to potom aj lakovalo. No a takto nejak funguje vlastne dagerotypia a asi som ešte nepovedal o tom prvom človeku, čo bol odfotený, že... Povedal som vôbec v intre o tom človeku, že čo... Či... Mám to tu napísané. Povedal som o tom, napíš dole do komentára, či som o tom povedal. No ale v každom prípade Daguerovi sa podarilo odfotiť aj prvého človeka, ktorý o tom ani nevedel. Vzniklo to tak nejak, neviem, či Erik to už teraz ukazuje tú fotku, alebo ukáže ju až potom. Tým, jak sa exponovalo vtedy niekoľko minút, tak viete, keď fotíte pohybujúcich sa ľudí, tí ľudia na fotke nie sú. Ostanú tam len statické veci, teda budovy, stromy a len také veci. No ale jak tak fotil zase z okna, tak jeden borec si nechával čistiť topánočky. A tým, že tam vlastne tak dlho stál, tak bol aj zachytený na fotke. Čo musí byť dosť fajn byť. Ani nevieš, ako vlastne súčasťou histórie. Neviem, či o tom sa dozvedel nakoniec. Snáď mu to niekto povedal. No a to by bolo na dnes už asi všetko. No a to by bolo na dnes už... No a to by bolo na dnes... Ty boha! No a to by bolo pre dnešné video asi všetko. V ďalšom videu si povieme niečo o Talbotovi, ten urobil samozrejme prvý negatív. A po Talbotovi by som asi urobil taký súhrn vlastne o tých otcoch, zakladateľoch fotografie. Možno by som porozprával aj niečo, ako to zmenilo svet v podstate a tú spoločnosť. Potom by som sa už zaoberal Nadarom, Cameronovou a Broskyňovým Henrym a ďalšími a ďalšími a ďalšími. Tak ďakujem ti za pozretie a vidíme sa. Čau. Dobre, za to bolo dobre. Keď to nebolo dobre, ale bola to zabava. Možno nie.